Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, teda pán poslanec v tomto prípade, vážené kolegyne a kolegovia, milí prítomní, otváram týmto 5. zasadnutie miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Lamač v 9. volebnom období. Na úvod mi dovolte ospravedlniť pána poslanca Čecha, ktorý je na služobnej ceste. Predtým, ako pristúpime k voľbe návrhovej komisie a overovateľov, pýtam sa overovateľky zápisnice z predchádzajúceho zasadnutia miestneho zastupiteľstva pani poslankyne Mitašíkovú a pani poslankyňu Kryšovú, či bola zápisnica riadne overená a či voči nej neboli vznesené žiadne námietky. Áno, žiadne námietky. Ďakujem veľmi pekne. Môžeme teda pristúpiť rovno k druhému bodu, a to je voľba návrhovej komisie, voľba overovateľov zápisnice a zapisovateľov. Do návrhovej komisie si s ich láskavým súhlasom dovolím navrhnúť pani poslankyňu Veroniku Hagovskú a pani poslankyňu Alexandru Kryšovú. Za overovateľov zápisnice pani poslankyňu Petronelu Klačanskú a pána poslanca Matúša Harmaňoša. Za zapisovateľku zápisnice si dovolím navrhnúť pani Andreu Huškovú a za zapisovateľa uznesení pána zástupcu prednostky Tomáša Penzeša. Dovolte mi v takom prípade, ak by teda bol súhlas, predniesť uznesenie v znení miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač volí do návrhovej komisie pani poslankyňu Veroniku Hagovskú a pani poslankyňu Alexandru Kryšovú, za overovateľov zápisnice pani Petronelu Klačanskú a pána poslanca Matúša Harmaňoša, ako som spomínal, za zapisovateľku zápisnice pani Andreu Huškovú a za zapisovateľa Tomáša Penzeša. Kto je za takéto uznesenie? Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Ďakujem veľmi pekne. Prosím teda, aby sa návrhová komisia ujala svojej úlohy. Ako ďalší bod máme návrh programu. Program bol riadne zverejnený a teda samozrejme ste ho dostali do svojich e-mailových schránok. Máme teda možnosť takýto program schváliť a doplniť o ďalšie body. Rovno za nás vás poprosím zaradiť alebo súhlasiť so zaradením bodu, ktorý sme dostali po zverejnení programu, a tým je žiadosť o zaujatie stanoviska k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky. Tento bod by sme zaradili ako bod 6a. Poprosím vás o súhlas so zaradením tohto bodu, ktorý vyjadrite svojím hlasovaním. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne, konštatujem, že všetci sú za. Teraz otváram pre vás možnosť doplniť do programu nejaký bod. Nikto sa neprihlásil, tak vás teraz poprosím schváliť program ako celok, to znamená aj s tým doplneným bodom. Poprosím, kto je za. Ďakujem veľmi pekne. Ako ďalší bod máme úvodné slovo starostu o prebiehajúcich aktivitách starostu Mestskej časti Bratislava Lamač. Opäť sa budem snažiť byť čo najstručnejší, aj keď teda v lete toho bolo viacej. OK, tak vlastne poprosím, v takom prípade poprosím návrhovú komisiu, aby predniesla uznesenie a schválila tento. Návrh na uznesenie miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač schvaľuje program zasadnutia miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Lamač ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Tak opäť vás poprosím teda o hlasovanie k tomuto bodu. Ďakujem veľmi pekne. Dobre, dovolím si teda prejsť k bodu číslo 3, ktoré je úvodné slovo starostu o prebiehajúcich aktivitách starostu Mestskej časti Bratislava Lamač a miestneho úradu Mestskej časti Bratislava Lamač. Ako som spomínal, máme za sebou celkom intenzívne leto a gro ešte stále hral projekt rozširovania kapacity našej základnej školy.
Úspešne sa nám podarilo teda budovu skolaudovať, tým pádom vlastne momentálne žiaci a žiačky a teda samozrejme pedagogický personál využíva celú budovu školy. Ešte v priebehu tohto mesiaca sa budú dorábať veci, ktoré už teda nevplyvajú priamo na funkciu školy a ide hlavne o nejaké vady a nedorobky z diela, ide o areál okolia, kde teda zhotoviteľ má povinnosť ho dať do nejakého pôvodného stavu. Máme tam ešte zo pár vecí, ktorým sa teda urgentne venujeme. Asi tá najdôležitejšia je sprevádzkovanie výdajne stravy. V septembri sme ešte museli nabehnúť kvôli havárii na rozvode vykurovania, ktorý sa žiaľ udial pod tým priestorom výdajne. Tak sme museli teraz ponúknuť žiakom školy suchú stravu v podobe bagiet, s tým, že teda rodičia majú možnosť využiť takúto ponúkanú suchú stravu alebo teda svojim deťom posilniť desiatu a teda pripravovať im stravu ako keby vo svojej réžii. Veľmi sa snažíme, aby od 1. októbra už tá výdajňa bola v prevádzke. Tam vlastne sa udialo to, že kvôli technologickému postupu, kde proste musí ten betón mať nejakú alebo teda nemôže mať nejakú vlhkosť, tak sa nemôže pokladať podlaha. Akurát teraz v týchto dňoch sa vlastne začínajú práce na pokladaní dlažby a tým pádom budeme môcť teda naviesť tamto technológiu sprevádzkovať výdajňu. Táto havária teda zasiahla aj samotnú jedáleň. Tam našťastie výmena toho potrubia prebehla v tej vrchnej vrstve toho poteru podlahy, čiže tam sme celkom rýchlo vedeli to vyriešiť tak, aby tá jedáleň vlastne bola v prevádzke už od začiatku školského roku. Čiže jedáleň v prevádzke je, len tú výdajňu ešte musíme teda dokončiť. Rovnako v týchto dňoch finišujeme všetky administratívne veci aj voči ministerstvu, ktoré nám teda dalo dotácie. Finančná komisia bola už informovaná o zhruba odhade teda finančných nákladov na tento projekt. Veľmi chcem teda vyzdvihnúť a ako veľký kameň nám padol zo srdca kvôli tomu, že sa nám podarilo celý projekt zindexovať. Ako viete, celá tá stavba prebiehala v čase, kedy nás zasiahla inflácia a viacero projektov bolo zastavených. Potom vlastne prišla vláda s riešením, kedy umožňuje tzv. Indexáciu tých stavebných prác, ktorá zohľadňuje nárast ceny v tom období. To sa nám úspešne podarilo a získali sme najviac 600 000, ktoré boli použité vlastne na tento nárast ceny. Samozrejme aj za našu stranu sme tam museli doplatiť nejaké veci, či už kvôli znova nárastu cien, ale hlavne kvôli nejakým dodatočným prácam, ktoré projekt nezahrňoval. Po tej ako počiatočnej eufórii, kde teda naozaj sa tešíme, že tá škola už teda funguje v režime, ktorý je teda neporovnateľný oproti minulému roku. Máme samozrejme aj niekoľko otázok od rodičov a samozrejme aj pedagógov, ktoré sa snažíme zodpovedať. Hlavná tá otázka je, že prečo vlastne tá budova tej školy, tá pôvodná budova nie je zateplená, vlastne vyzerá tak, ako vyzerala, tak tá odpoveď je pomerne univerzálna, nebolo to súčasťou projektu a teraz snažíme sa teraz pripraviť projekt zateplenia aj tej spodnej časti, tak aby tá škola potom už bola ako keby kompletne nejakým spôsobom vyriešená. Myslím, že minimálne ešte ďalší rok bude mať aj v tej výdavkovej časti rozpočtu ďalšie výdavky, ktoré sa školy týkať budú, napríklad toho okolia. Chceme tam vytvoriť kvalitné priestory verejné pre žiakov, hlavne pre ŠKD, poopravovať veci, ktoré sú tam chronické, ako napríklad rozbité schody smerom k tomu športovej časti alebo teda k tomu oválu a ďalšie záležitosti. Takže tomuto sa ešte budeme určite venovať. Čiže čiastočný happy end, čo sa týka školy, aj keď teda ešte s ňou budeme chvíľku nejakým spôsobom existovať. Ďalšou témou v tom období boli zmeny v mestskej hromadnej doprave. Od 5. augusta vlastne dopravný podnik pristúpil k zmenám v MHD.
ktoré síce z jednej časti obyvateľov potešili, hlavne tí, čo využívajú linku 63, z druhej časti máme obrovské množstvo negatívnych reakcií v rámci zmien na linke 30, 23 a teda zrušenie linky 130. My sme mali aj počas leta, aj vlastne ešte pred 2 dňami som bol naposledy na magistráte na stretnutí s dopravným podnikom, tak mali sme množstvo rokovaní, tieto zmeny samozrejme nezasiahli iba Lamač, ale nespokojná je aj Záhorská Bystrica, Ružinov a nejaké iné mestské časti a máme nejaký prísľub vyhodnotenia v priebehu mesiacov september a október týchto zmien s tým, že v novembri teda dopravný podnik pripúšťa úpravu toho režimu. My tam máme nejaký sled požiadaviek, ktoré už boli komunikované, ktoré sa týkajú trasovania niektorých liniek až teda po tú požiadavku, aby sa vrátila linka 30 pod most CNP. Zároveň si zbierame teda okrem tých pripomienok aj naše ďalšie argumenty, sledujeme naplnenosť spojov, sledujeme možnosť prestupovania a to využijeme potom ako podporné argumenty v rámci diskusí s dopravným podnikom. Ďalšou takou témou, ktorá nám vyskočila vlastne v posledných týždňoch a teraz si využijem túto možnosť, alebo nedovolím si odpustiť komentár, že žiaľ v prebiehajúcej kampani k parlamentným voľbám je viac téma, kto sa s kým pobil, a nie téma ako pomôcť zdravotníctvu a školstvu. Konkrétne nás to zasahuje aj v tom, a je mi ľúto, že sa to nediskutuje, že aj v prípade otvorenia nových tried v škole sme mali obrovský problém nájsť pedagógov a pokiaľ táto krajina si nebude vážiť alebo jednu z tých najdôležitejších tém, a to je vzdelanie, a nebude schopná vychovávať a platiť nových pedagógov, tak síce budeme mať peknú školu, ale uvidíme, že kto v nej bude učiť. Rovnako toto zasahuje aj inú tému, a to je zdravotníctvo. Asi ste zachytili tému pediatrov, kde vlastne na nás to má dopad taký, že pani doktorka Ďurmanová, ktorá je už teda hlboko v penzínom veku, sa rozhodla ukončiť svoju prax. Čiže momentálne my musíme riešiť spolupráci s VUC aj s ďalšími pediatrami náhradu. Znova situácia je taká, aká je. Do tej pediatrie sa nikto nehrnie, ale teraz snažíme sa nájsť riešenie. Za nás teda určite to, že budeme najviac súčinní, ako vieme, v prípade priestorov a inej pomoci, ak by sa nám podarilo nájsť nejaký iný pediatr, pediatrička, a samozrejme sa rozprávame s ďalšími miestnymi pediatrami, akým spôsobom by vedeli oni pomôcť pri rozložení toho kmeňu tých pacientov. Asi posledná vec, predposledná vec, ktorá mi teraz napadá, je relatívne čerstvá správa o podpísaní zmluvy so zhotoviteľom medzi Národnou diaľničnou spoločnosťou a teda Doprastavom, ak si dobre pamätám, k protihlukovej stene. Opäť je to téma, ktorá je tu dlhodobá, a na základe tej zmluvy, ktorá je teda už platná alebo zverejnená, by na jar budúceho roku mala začať stavba protihlukovej steny v úseku od čerpacej stanice po výjazde, od výjazdu z tunela až po ten kruhový objazd pri Obi, takzvaná OK5. Dokončené práce by mali byť v roku 25 v lete, ak si to teraz dobre pamätám. Čiže veríme, že toto teda výrazne pomôže k nejakej väčšej pohode. Samozrejme, nezostáva to iba tam, máme množstvo podnetov, aj teda nejaké empirické skúsenosti s hlukom, ktorý je teda z tunela, a tam mienime ďalej na Národnú diaľničnú spoločnosť ako na pôvodcu toho hluku tlačiť, aby proste tento problém vyriešil. Tam zatiaľ žiaden projekt neexistuje a náš návrh je pomerne jednoduchý, zníženie rýchlosti, tak aby proste splňali hygienické limity hluku, pokiaľ si to nevyriešia iným spôsobom. Čiže tomuto sa budeme naďalej venovať. Každopádne nás teší, že sme sa pohli aspoň teda v tejto téme, alebo teda Národná diaľničná sa pohla v tejto téme. Poslednou vecou sú vlastne kultúrne podujatia a hody, ktoré prebiehali v lete. V zásade máme pozitívne ohlasy, je v čom sa zlepšovať, ale myslím si, že kultúra v Lamači aj vďaka tým komorným koncertom pod Lípami, aj vďaka hodom, aj vďaka takému jesennému letnému kinu tu pomerne žila.
V minulých zastupiteľstvách sme schváľovali združenie finančných prostriedkov na klavír pre kultúrne centrum, ten je zakúpený, nainštalovaný a chcem vás týmto pozvať zajtra na slávnostný krst tohto klavíra v spolupráci so základnou umeleckou školou. To je tuším všetko, ak som na niečo zabudol, tak pokojne sa pýtajte a týmto ja končím a otváram diskusiu. A konštatujem, že som asi vyčerpal všetko, čo som mohol a do diskusie sa nikto neprihlásil, tak poprosím návrhovú komisiu. Návrh na uznesenie k úvodnému slovu starostu o prebiehajúcich aktivitách starostu Mestskej časti Bratislava Lamač. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač berie na vedomie úvodné slovo starostu, ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Ďakujem veľmi pekne, poprosím zastupiteľstvo o hlasovanie. Kto je za? Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prejdeme k bodu číslo 4, ktorým je správa o kontrolnej činnosti miestneho kontrolóra. Predkladateľom tejto správy je pán kontrolór Andrej Bachar a prosím ho teda o uvedenie tohto dokumentu. Ďakujem za slovo. Budem sa snažiť byť tiež stručný, ako pán starosta hovoril. Za mňa v podstate predkladám aktualizovanú správu miestneho kontrola na základe uznesenia z mesiaca jún, ktoré bolo vzaté na vedomie s pripomienkami. Jedná sa o správy kontroly daní na psa, poplatku za rozvoj, uznesenie miestneho zastupiteľstva a taktiež plnenia zmluvných vzťahov dodávateľom tepla spoločnosti BES. Tieto správy som opravil, aktualizoval a doplnil v súlade s pripomienkami, najmä zo strany pani poslankyne Klišovej, za čo jej ďakujem. A teda predkladám túto správu aktualizovanú či po formálnej stránke, ale čiastočne aj po obsahu, kde boli doplnené niektoré skutočnosti podľa pripomienok. Za mňa všetko. Ďakujem. Ďakujem pekne, pán kontrolór. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Konštatujem, že nikto sa do diskusie neprihlásil, preto poprosím návrhovú komisiu o prednesenie uznesenia. Návrh na uznesenie k správe o kontrolnej činnosti miestneho kontrolóra. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamáčko a berie na vedomie kontrola vyrobovania a vyberania dane za psa bez pripomienok. Po B berie na vedomie kontrola vyrobovania a vyberania poplatku za rozvoj bez pripomienok. Po C berie na vedomie kontrola podpisu a plnenia uznesení miestneho zastupiteľstva bez pripomienok. Po D berie na vedomie správa o výsledku kontroly plnenia zmluvných vzťahov s dodávateľom tepla spoločnosť bez SRO bez pripomienok. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím zastupiteľstvo o hlasovanie. Kto je za takéto uznesenie? Ďakujem. Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Prechádzame na bod číslo 5, ktorým je správa o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Lamač platných k 29.2023. Predtým, ako odovzdám slovo spracovateľovi, pánovi Tomášovi Penzešovi, ešte teda za mňa si dovolím aspoň takto ústne doplniť veci, ktoré sme po včerajšej porade poslancov prišli na to, že tam chýbajú. A to znamená v čísle uznesenia 21/22 nám vlastne chýba popis plnenia. Tamto uznesenie hovorí o tom, že je teda starosta požiadaný o pravidelné informovanie na týždennej báze o stave rekonštrukcie základnej školy prostredníctvom webovej stránky Mestskej časti Lamač. Tam by v popise plnenia teda mala byť informácia, že mestská časť pravidelne v týždňových intervaloch informovala o tomto projekte, čiže kto mal záujem, vedel si na stránke nájsť týždenné informácie zo stavby. Zase sa nám to pravidelne darilo plniť. Myslím si, že toto uznesenie už teda je v návrhu na vyradenie zo sledovania. My sa budeme... Návrh ďalšieho postupu je návrh na vyradenie zo sledovania. Áno, prosím? Ja by som navrhoval zrušiť toto uznesenie, lebo pri... diskusii sa potom môžeme k tomu vyjadriť. Dobre. S tým, že samozrejme na ďalšom zastupiteľstve my sa posnažíme predložiť nejakú už komplexnú správu aj k tej školy, keď už budeme vyjasnené všetky náležitosti. Rovnako vlastne aj pre bod 3623
kde vlastne zastupiteľstvo žiada kontrolóra, aby pri spracovaní správ z výsledku kontroly postupoval v zmysle platných všeobecných záväzných uznesení, taktiež nám tam chýba potom popis plnenia, pričom z časti je toto naplnené aj dodatočným doplnením od počtu, ktorý bol predložený. Čiže za mňa toľko a dovolím si teda požiadať pána magistra Penzeša o uvedenie tejto správy. Na základe aktuálneho stavu plnenia úloh, ktoré súvisia s platnými uzneseniami miestneho zastupiteľstva, predkladáme aktuálny stav plnenia uznesení s návrhom ďalšieho postupu, tak ako boli spracované k dátumu 14.9.2023. Upozorňujem, že v prípade splneného uznesenia štandardný postup je jeho vyradenie, nie jeho zrušenie. Čiže navrhol by som zostať pri tom postupe, tak ako navrhnutý pri postupe pri uznesení číslo 21/2022 9. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a tým pádom otváram diskusiu k tomuto bodu. Dobre, do diskusie sa nám nikto neprihlásil a tým pádom opäť poprosím návrhovú komisiu. Návrh na uznesenie k správe o plnení uznesení miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Lamač platných 29.2023. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač po A berie na vedomie správu o plnení uznesení ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Po B berie na vedomie splnené uznesenia ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Po C vyraďuje zo sledovania splnené uznesenia ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. A po D ruší uznesenie číslo 37/2023/9 bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím o hlasovanie k takto prednesenému uzneseniu. Kto je za? Ďakujem, konštatujem, že všetci prítomní sú za. Prechádzame k bodu číslo 6, ktorým je návrh na tretiu úpravu rozpočtu Mestskej časti Bratislava Lamač v roku 2023. V tomto prípade poprosím spracovateľku materiálu pani prednostku Kolári-Mrazovú o uvedenie materiálu. Ďakujem veľmi pekne. Čiže máte pred sebou materiál, ktorý obsahuje navrhované zmeny v rámci tretej úpravy rozpočtu. V materiáli sú taktiež pomenované jednotlivé navrhované presuny, ktorých sumarizácia pozostáva viac menej z výdavkovej časti rozpočtu. Príjmová stránka rozpočtu zostáva bez zmien. Pri výdavkovej časti rozpočtu ide o presun v rámci bežných výdavkov zo správy detských ihrísk smerom k opatreniam týkajúcich sa dopravy, dopravného značenia retardérov a spomalovačov, čiže v rámci opatrení týkajúcich sa dopravy na území mestskej časti. A v oblasti kapitálových výdajov sa jedná o presuny na obstaranie komunálneho vozidla pre účely zimnej a letnej údržby, čo je už aj zohľadnené potom v samotnom pláne investičných aktivít v rámci verejných obstarávaní. Výdavky so zabezpečením podpory GISu, ktorý publikujeme na našej webovej stránke, a predpoklad vzniku výdavkov spojených s územným plánom zóny Zečák, kde v podstate je pripravený návrh dodatku zmluvy pre vydanie stanoviska v zmysle legislatívy týkajúci sa územného plánu zóny Zečák, tak aby sme mohli ďalej postupovať. Tento výdavok je naplánovaný na 2 roky, to znamená, že v podstate prichádza tam k plneniu aj v roku 2023 a následne v roku 2024, tak ako to je uvedené v samotnej tabuľke jednotlivých zmien rozpočtu. Následne aj samotné uznesenie, aj samotný materiál obsahuje bilanciu rozpočtu v rámci mestskej časti, kde po úprave rozpočtu v podstate výsledok hospodárenia zostáva vo výške 1829 eur. V tejto bilancii sú zahrnuté všetky zmeny doposiaľ vykonané v rámci rozpočtu 2023. Následne samotné materiály obsahujú ešte aj rozpočtové opatrenie v informatívnych správach. Táto správa taktiež obsahuje popis toho rozpočtového opatrenia, ale k tomu sa následne vyjadrím v bode informatívnych správ. Ďakujem pekne, pani prednostka. Otváram diskusiu k tomuto bodu.
Prihlásila sa pani poslankyňa Hagovská. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som si v rámci časti B dovolila navrhnúť zmenu, alebo teda doplnenie navrhovaného uznesenia o časť teda B1, kde by sa jednalo o presun finančných prostriedkov spod programu 2.4, neprerozdelené prostriedky, vo výške maximálne 6 500 eur do podprogramu 2.1.4 životné prostredie a išlo by vlastne o finančné prostriedky, ktoré by boli využité teda na projekt súvisiaci s revitalizáciou teda Studenohorskej ulice a jedná sa o výmenu drevín, ktoré teda na ulici sa nachádzajú. Vieme aj z minulosti, že tam sme teda riešili ad 1 invaznosť drevín a ad 2 už dosluhujúcu životnosť veľkého počtu drevín. Takže naozaj je potrebné koncepčne pristúpiť k tejto revitalizácii celej ulice, brať v úvahu inžinierské siete, osvetlenie a jednoducho naozaj pripraviť tú obnovu aleje v zmysle nejakého projektu. Takže týmto súvisí vlastne návrh na zmenu a ako teda návrhová komisia môžem potom rovno aj prečítať a konkrétne s ním. Ďakujem pekne a si faktickou zareagovať, že teda toto uznesenie je konzultované s mestskou časťou a ide naozaj o to, aby sme mohli potom pristúpiť k nejakej postupnej, a to zdôrazňujem, že postupnej niekoľkoročnej obnove tej alei tak, aby sme vedeli, čo kde, aký druh stromu kam zasadiť, aký je momentálny aktuálny zdravotný stav. Čiže je to aj v rámci ochrany majetku obyvateľov a rovnako aj teda je to pre nás dôležité, aby sme teda vedeli v prípade, že aj máme možnosť v prípade náhradnej výsadby usmerniť tieto povinné osoby, kam, akým spôsobom a aký druh stromu môžu vysadiť potom na tej aleji. Našou snahou je, aby tá obnova bola naozaj postupná, aby sme čo najviac išli systémom, že ak sa teda už musí nejaký strom vyrúbať, tak aby bol okamžite nahradený vlastne novým životaschopným stromom v aj takej nejakej patričnej veľkosti. Čiže ďakujem pekne za to uznesenie. Nikto iný sa do diskusie neprihlásil a preto odovzdávam teraz slovo opäť návrhovej komisii. Návrh na uznesenie k návrhu na tretiu úpravu rozpočtu Mestskej časti Bratislava Lamáč v roku 2023. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamáč schvaľuje tretiu úpravu rozpočtu Mestskej časti ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Neviem, či budeme separé hlasovať. Myslím, že najprv musíme o tom vytrvávať ako pozmeňovací návrh, alebo doplňujúci návrh. Tak asi najprv poďme ten dať a odhlasovať si ho a potom ako celok. Dobre, takže B1 schvaľuje presun finančných prostriedkov z podprogramu 2.4 neprerozdelené prostriedky kapitoly v maximálnej výške 6600 eur do podprogramu 2.1.4 životné prostredie v kvalifikácii kapitálových výdavkov za účelom financovania výdavkov spojených s projektom vegetačných úprav Studenohorskej ulice bez pripomienok. Poprosím vás o hlasovanie k tejto časti uznesenia. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne a teraz poprosím návrhovú komisiu o prečítanie uznesenia ako celku. Takže návrh na uznesenie k návrhu na tretiu úpravu rozpočtu Mestskej časti Bratislava Lamáč v roku 2023. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamáč schvaľuje tretiu úpravu rozpočtu Mestskej časti Bratislava Lamáč ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Po B berie na vedomie plán investičných aktivít a rozpracovanosť verejného obstarávania projektov Mestskej časti Bratislava Lamáč 14.9.2023 bez pripomienok a B1 schvaľuje presun finančných prostriedkov ďalej v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Ďakujem pekne, poprosím o hlasovanie k takto prednesenému uzneseniu, kto je za. Všetci za, ďakujem veľmi pekne. Prichádzame k doplnenému bodu, ktorý sme zaradili ako 6a a tým je žiadosť hlavného mesta Slovenskej republiky o zaujatie stanoviska k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky. Poprosím spracovateľa, pána zástupcu prednostky Tomáša Penzeša. Ďakujem pekne. Návrh dodatku štatútu bol doručený spolu so žiadosťou o stanovisko miestneho zastupiteľstva.
Preto je materiál teda predkladaný na rokovanie miestneho zastupiteľstva. V zásade materiál bol konzultovaný predtým, ako bol predložený so starostami jednotlivých mestských častí. Cieľom je teda štandardizácia delenia podielových daní a dane z nehnuteľnosti medzi hlavné mesto a jednotlivé mestské časti. Všetko za mňa. Ďakujem veľmi pekne a dovolím sa teda sám prihlásiť do diskusie, ktorú týmto otváram, keďže som bol teda účastný tých stretnutí medzi starostami mestských častí a starostkami a primátorom hlavného mesta. Diskutovali sme teda úpravu vzorcov v časti podielových daní a zmeny podielu z krátkodobého státia, ktoré vlastne sú odzrkadlené v štatúte. Pre nás ako pre mestskú časť tam boli dve kľúčové veci. Jedna je zachovanie takzvaného systému Solidarity, ktorý vlastne prináša menším mestským častiam dodatočné financie a zároveň naša požiadavka bola, aby táto zmena nemala negatívny dopad na rozpočet. V dôvodovej správe potom máte v tabuľke číslo 1 je model tej zmeny, ktorý je teda použitý na príklad rozpočtu roku 2023, čiže ak by bola táto zmena uplatnená v roku 2023, čo teda bude až v roku 2024, tak v dnešnom modeli je uvedený príjem z podielových daní v tom prvom stĺpci, v ďalšom stĺpci, ako by to bolo teda po schválení navrhovaného modelu a aký je dopad zmeny proste na jednotlivé mestské časti. V prípade mestskej časti Lamač je to o 42 000 eur naviac v príjmoch, čo je teda pre nás kľúčové. Samozrejme tie dopady zmeny odzrkadľujú veľkosť mestských častí, počet obyvateľov, počet nehnuteľností a tak ďalej. Čiže logicky tie veľké mestské časti potom ten pozitívny dopad tejto zmeny je väčší a pri tých menších je samozrejme menší. V prípade zmeny v podielu krátkodobého státia, tak tam sa hlavne táto zmena týka zasa centrálnych mestských častí, ktoré majú gro alebo veľkú časť toho príjmu z toho krátkodobého státia. Tam je vlastne dohoda postavená na zmene prerozdelenia tohto podielu v malej časti v prospech hlavného mesta a potom je tam vlastne vyčíslený dopad. V prípade zavedenia parkovacej politiky v našej mestskej časti v budúcnosti zasa tá kľúčová časť toho príjmu bude z parkovacích kariet, pretože to krátkodobé státie tu bude minimálne a spolu s starostkami a starostami iných okrajových mestských častí, tak tam sme zastávali názor, že to delenie toho podielu by malo zostať a nemalo by sa meniť nakoniec v prospech hlavného mesta. To je asi všetko z mojej strany. Dúfam, že som na nič nezabudol a teda diskusia je otvorená. Ďakujem veľmi pekne. Do diskusie sa už nik mi neprihlásil, preto prosím návrhovú komisiu o prednesenie uznesenia. Návrh na uznesenie k žiadosti hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy o zaujatie stanoviska k návrhu dodatku štatútu hlavného mesta Slovenskej republiky Bratislavy. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Lamač po A súhlasí s návrhom dodatku štatútu hlavného mesta SR Bratislavy v predloženom znení bez pripomienok. Ďakujem pekne, poprosím o hlasovanie, kto je za toto prednesené uznesenie. Konštatujem, že všetci prítomní sú za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Prechádzame na bod číslo 7, ktorým je návrh všeobecne záväzného nariadenia o niektorých podmienkach držania psov na území mestskej časti Bratislava Lamač. Tu opäť poprosím spracovateľa pána Tomáša Penzeša. Ďakujem pekne. Hlavnou motiváciou predloženia tohto návrhu všeobecne záväzného nariadenia je primárny cieľ, ktorým bolo úprava doterajších plôch, na ktorých je voľný pohyb zakázaný a plôch, na ktorých sa uplatňuje zákaz so psom. Požiadavka na úpravu vyplynula z rokovania Komisie životného prostredia a hospodárskej stratégie. V tomto zmysle teda bol aj pripravený návrh všeobecne záväzného nariadenia a rovnako tak, keďže bolo pripravené úplne nové všeobecne záväzné nariadenie, upravilo sa v ňom aj, že niektoré
ďalšie ustanovenia, tie súviseli predovšetkom s prítomnosťou niektorých redundantných ustanovení, ktoré sú dostatočne upravené právnou normou vyššej právnej sily a preto nie je potrebné, aby bola upravená všeobecne záväzným nariadením. Všetko za mňa, ďakujem. Ďakujem pekne a otváram diskusiu k tomuto bodu. Prihlásila sa pani poslankyňa Hagovská. Ďakujem za slovo a ďakujem teda aj za uvedenie bodu. Ja by som teda doplnila, že teda na Komisii životného prostredia sme teda diskutovali tematiku ploch. Ako bolo spomínané, kde sa vymedzuje zákaz vstupu s obsom a kde sa vymedzuje zákaz voľného pohybu. V podstate v rámci nejakých ploch, ktoré sa v návrhu uznesenia spomínajú, tak nedochádza k nejakej dramatickej zmene oproti minulosti. Ja by som však možno zdôraznila jednu teda takú významnejšiu plochu, kde robíme takú väčšiu zmenu. Jedná sa teda o vnútroblok Bakšova na Barine, kde na základe aj participácie, ktorá prebiehala aj s obyvateľmi tejto zóny, tak došlo teda k nejakému návrhu zmeny. V podstate veľmi zjednodušene povedané, táto zóna bude mať také 3 časti. Jedna časť bude v podstate, kde sa aj nachádza už teda fungujúce venčovisko a ďalej to bude plocha smerom k hale, kde bude teda voľný pohyb sa povolený. Potom máme tam nejaký rozdielovník v úvodzovkách športovú halu, kde ďalej máme plochu, ktorá bola teda doplnená o výsadbu stromov, kvetín, takže tam bude teda zákaz voľného pohybu, to znamená, že tam bude možnosť pohybu na vôdzke. No a potom nám tam vznikol teda komunitný park, ktorý je teda ohradený. Bol to naozaj priestor, ktorý si obyvatelia aj vyžadovali, aby naozaj bol v rámci tohto vnútrobloku nejaký priestor, kde nebude povolené chodiť psom, takže toto bude priestor, kde je teda zákaz vstupu s obsom, takže je to taká trojzonácia celého tohto priestoru a v podstate je veľmi dobré, že v rámci Lamača teda nám pribúdajú stále aj plochy, kde je vytváraný priestor práve na ten voľný pohyb a to znamená, že toto je už taká tretia väčšia plocha okrem tých venčovisk, ktoré máme. Takže myslím si a dúfam, že toto bude teda v rámci nejakého kompromisu a teda ako som spomínala participácie v rámci celého tohoto priestoru vnímané pozitívne zo všetkých strán obyvateľov. Takže tak, ďakujem. Ďakujem aj ja. Ak sa iný nehlási do diskusie, máme tu občana za žiadosťou o vystúpenie. Poprosím vás o vyjadrenie súhlasu k tomuto bodu. Konštatujem, že väčšina je za. Nech sa páči, tam máme ten mikrofón vpredu. Dobrý deň. Takže moje meno je Dávid Horinek a som tu kvôli všeobecnému záväznému nariadeniu o držaní psov, ktorý ako bol zavesený na úradnej tabuli, kde sú vymedzené vlastne nové priestory voľného pohybu, de facto zákazu voľného pohybu psov. Ja by som chcel vyjadriť znepokojenie v rámci toho aj v našej komunite psíčkarov, kde to vlastne preberáme, je, že na Barine a vlastne vnútroblok na Barine bol od vekov komunitným priestorom, ako pre psíčkarov, tak aj pre rodiny s deťmi a máme pocit, že sme fungovali pomerne dobre. Nastáva tu zonácia tohoto priestoru, ktorá si myslíme je kontraproduktívna aj na škodu budovania komunity, keďže vznikajú samostatné priestory pre rodiny s deťmi, pre psíčkarov, komunitná záhradka. Viete, z nášho pohľadu ľudí, ktorí tam bývame, máme pocit, že aj samotná komunitná záhradka, ktorá je vlastne oplotená, není až tak často využívaná. Je pre nás otázka, či je absolútne nevyhnutné oplocovať verejný priestor ako taký, kde vlastne sa občania môžu stretávať a môžu navzájom riešiť a zvykať si a spoznávať sa navzájom. Takto, keď rozdielime občanov na priestor, ktorý je určený pre psíčkarov v jednom bloku, pre rodiny s deťmi v ďalšom bloku, pre komunitné akcie v ďalšom bloku, tak ja by som sa chcel opýtať, akým spôsobom vlastne budujeme túto komunitu a ako túto komunitu spájame, pretože vznikajú na to tým pádom samostatné spoločenstvá, ktoré budú oddelené medzi sebou plotmi, ktoré nevnímame ako príliš šťastné riešenie. A preto by som sa taktiež chcel opýtať, všeobecné záväzné nariadenie je koncipované ako zákaz voľného pohybu psov vo vnútrobloku na Barine,
nie je tam vymedzený nejaký priestor, ktorý je alebo nie je, čiže de facto z toho, ako je to navrhované, nám vychádza na to, že vlastne celý priestor na Baríne je ako keby obmedzený pohybom podľa všeobecného záväzného nariadenia. A vlastne, ak sa môžem spýtať ešte na ďalšiu vec, vieme, že vnútroblok na Baríne není úplne vo vlastníctve mestskej obce, a či vlastne vy môžete urobiť takéto rozhodnutie, či ste dohodnutí ako keby s majiteľom aj tohoto prostredia. Teda, v skratke, chcel by som povedať, poslanci by mohli zvážiť, či nie je na škodu takáto zonácia takého veľkého voľného priestranstva, to je za prvé. A za druhé, či vlastne samotný výbeh pre psov je dostačujúci. Rozumiem, že vznikli tam nejaké priestory na cvičenie psov, ktoré sú z nášho pohľadu málo dostatočné a není nutné úplne v konečnom dôsledku ich vymedzovať plotom a vlastne potom, ako tento priestor sa udržia, pretože zo skúsenosti vieme, že výbehy pre psov časom sa ušlapú, stanú sa blatisté a vlastne stávajú sa takým ako keby neestetizujúcim prvkom. Chcel by som sa spýtať, akým spôsobom máte v pláne teda pracovať s komunitou, pokiaľ idete týmto cestou, že vlastne vymedzujete prostredie pre každú skupinu obyvateľstva v rámci vnútrobloku, ktorú oddelujete plotmi. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem pekne. Ja teda akože zareagujem ako prvý a potom ešte asi aj pani poslankyňa. Ja som bol dlhé roky obyvateľ tejto lokality, rovnako som psíčkár a aj ako obyvateľ, aj ako poslanec a teraz ako starosta vnímam viacero sťažností obyvateľov na voľný pohyb psov v tejto lokalite. Ja nie som autor tohto VZDNka, tak dúfam, že to nebude brané ako nejaký konflikt, ale dokonca som jeden z obyvateľov, ktorý v danom priestore bol pohrízený psom a mám na nohe jazvu s 3 štychmi, hej, kvôli tomu, že tam proste bol voľne vypustený vlčiak, ktorého tí majiteľia nezvládali. Mne osobne je ľúto, že aj vďaka ľuďom, ktorí nezvládajú svojich psov potom, a na základe potom následných sťažností sa z veľkej časti musí pristupovať práve k budovaniu venčovísk, ktoré sú bezpečným priestorom na vypustenie psa tak, aby sa iní obyvatelia nemuseli obávať nejakého zranenia, ale myslím si, že nejaké iné riešenie tam jednoducho nemáme. Ľudia sa neviem, či použiť slovo prirodzene, ale boja voľne pustených psov, či už sú vycvičení alebo nie. Veľmi často sú to matky s malými deťmi, veľmi často sú to dôchodcovia. Ja mám podnety od dôchodkyne z danej oblasti, ktorú pes zhodil z toho vozítka, s ktorým si tlačila, čiže evidentne tam nejaké incidenty máme, hej. A nenašiel som nejaký iný príklad alebo dobrý model toho, ako vyhovieť všetkým skupinám tak, aby boli všetci rovnako spokojní. A žiaľ, jedna z tých ciest, alebo jediná z tých ciest je urobiť niečo, kde budú asi všetci rovnako nespokojní. A to tým, že sa proste vyhradí ten priestor na voľný výbeh psov. V prípade toho v úvodzovkách Agility Parku, ktorý tam vznikol, ten sa mal vlastne od začiatku oplocovať. My sme ten koncept prehodnotili a to venčovisko sme značne rozšírili, aby tam bol oveľa väčší výbeh. Hej, aby naozaj ten pes, lebo sú plemena psov, ktoré potrebujú už veľa behať a tie malé venčoviska na to nie sú vhodné a tomu rozumiem. Na druhej strane je to urbanizované prostredie, kde sa pohybujú aj iní obyvatelia, ktorí majú prirodzený rešpekt, niekedy aj strach z tých psov a myslím si, že najlepšie riešenie je nájsť a urobiť čo najlepší priestor pre výbeh psov, tak aby sa tam tí psi dokázali nejako vybehať a aby proste mali ten svoj priestor bez toho, aby nejakým spôsobom ohrozovali, obmedzovali alebo strašili iných ľudí. My sme úplne pripravení na akékoľvek ďalšie návrhy, rozširovať venčoviska, ale keď sa pozriete aj do iných miest, a pre mňa veľmi často je ten model je Viedeň, kde jednoducho tieto venčoviska sú absolútne klasickou súčasťou a všade inde tí psi sú na vôdzke. Keby v tej lokalite aj tá komunita psíčkarov venčila psov na vôdzke a vlastne by aj dodržiavali literu zákona, tak určite by ani k týmto incidentom nedochádzalo. Hej.
ako iné riešenie potom už je len to, že sa spraví veľký bezpečný priestor na vybehanie tých psov, tak ako sme teraz k tomu pristúpili. Dokonca sme si ten projekt pozmenili tak, aby bol trochu viac estetickejší, to znamená klasické pletivo sme nahradili takým tým segmentovým plotom. Za mňa mohol byť kľudne o niečo nižší, ale zvýšilo ho tá podhrabová plocha, teda tie dielce, ktoré sú tam. Neviem, akože hovorím, že mám psa a myslím si, že toto bude že fajn riešenie, ale sme úplne že pripravení s tou komunitou ďalej pracovať. Neviem, či pani poslankyňa Hagovská. Ja by som teda možno ešte doplnila, ako som spomínala v rámci rozpravy, tak jedna vec, a nebudem teda opakovať to, čo spomínal pán starosta, ale ako keby chcela by som len teda doplniť to, že v rámci celej tej zóny vnútrobloku Bakušova na Barine sa to teda delí na tie 3 zóny. Ja som spomínala, že taká tá pomyselná hranica bude to športová hala. Hej, že v podstate vnímame, že od tej športovej haly dole, tam je taká veľká trávnatá plocha, aj tam jednoducho sa teda zvyknú psi venčiť, čiže toto sme sa rozhodli nejakým kompromisným riešením práve zachovať a tak je to navrhnuté vlastne aj v tom uznesení, že okrem teda plochy, kde bude voľný výbeh povolený a to sa teda bude myslieť práve táto plocha plus teda vytvorené venčovisko s tým, že plocha bude potom odčlenená alebo nejakým spôsobom vyznačená tabulami. Takže bude opäť naozaj na dôslednosti obyvateľov, aby toto dodržiavali, aby sa potom nestalo to, že budeme musieť ako keby aj túto plochu ubrať a nechať to len na tom benčovisku, lebo presne ako pán starosta hovoril, že je to veľká zóna, kde žije veľké množstvo obyvateľov a naozaj chodia nám dotazy z rôznych skupín a tak ako som spomínala aj v rámci participácie naozaj odzneli hlasy ako keby aj za zachovanie voľného výbehu v rámci celej tej zóny, ale na druhú stranu aj prosby o to, aby sa to nejakým spôsobom oddelilo a práve preto takto vznikli tie nazvime to zóny a aby som možno ešte doplnila k tým komunitám, tak práve na druhú stranu, áno, možno sa to na jednu stranu môže javiť ako nejaké oddelovanie komunít, ale práve na druhú stranu tam vznikajú rôzne komunitné aktivity. Čo sa týka toho komunitného parku, tak samozrejme bolo by žiaducejšie, aby sa využíval viac, ale práve to bola jedna z ploch, kde naozaj ľudia chceli mať vyslovene jednu plochu, kde bude naozaj isté, že prídu tam a rozložia si tam piknikovú deku a nebude tam žiadne riziko exkrementu nejakého. Takže naozaj sa k tomu pristupovalo veľmi kompromisne a snažili sme sa vypočuť naozaj všetky hlasy z tejto zóny a tým pádom došlo k takémuto kompromisnému návrhu, ktorý vlastne som aj pomenovala v rámci rozpravy. Ďakujem veľmi pekne za reakcie na toto. Nie je to diskusia, že vy vlastne predniesiete svoj návrh, my na to zareagujeme a kľudne potom po zastupiteľstve si môžeme akože k tomu ešte sadnúť a porozprávať sa to, ako to urobiť lepšie, len žiaľ teda formát zastupiteľstva nie je diskusia. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ak teda k tomuto bodu už nemáme nikoho, kto by sa hlásil, tak ja by som ho uzavrel so žiadosťou na návrhovú komisiu a preniesla uznesenie. Návrh na uznesenie k návrhu VZN o niektorých podmienkach držania psov na území mestskej časti Bratislava-Lamáč. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava-Lamáč a schvaľuje VZN o niektorých podmienkach držania psov na území mestskej časti Bratislava-Lamáč bez pripomienok. Ďakujem pekne, poprosím o hlasovanie k tomuto bodu, kto je za. Konštatujem, že všetci prítomní sú za. Tým pádom môžeme prejsť k bodu číslo 8, ktorým je nakladanie s majetkom z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Po A Martin Konopka žiadosť o nájom garážového státia nebytový priestor číslo 12 pomočka 502 nachádzajúci sa v bytovom dome súpisné číslo 4585 Herovského 1 postavenom na pozemkoch parcely 553/17 a 553/20 v katastri Lamača. Poprosím spracovateľa pána magistra Tomáša Penzeša o predstavenie tohto materiálu. Ďakujem pekne. Prerokovávam teda žiadosť žiadateľa pána Martina Konopku o nájom nebytového priestoru v tzv. garážové státie v objekte bytového domu Herovského 1. V zásade jedná sa o majetok, ktorý možno označiť ako majetok dubiózny.
bol dlhodobo bez využitia adekvátneho. Táto žiadosť teda prináša možnosť efektívnejšieho zhodnotenia tohto majetku. Čo sa týka ceny za nájom, tá je určená ako minimálna v zmysle príslušného všeobecne záväzného nariadenia. Sadzba v zmysle tohto všeobecne záväzného nariadenia je určená vo výške 90 eur meter štvorcový rok. Tak ako štandardne viaže nás k tomu aj uznesenie predchádzajúceho zastupiteľstva súčasťou zmluvy v prípade jej uzavretia na dobu dlhšiu ako 1 rok bude aj podmienka, že výška nájomného sa bude počas trvania doby nájmu každoročne valorizovať o príslušnú mieru inflácie. Upozorňujem teda, že sme v režime osobitný zreteľ, to znamená, na prijatie uznesenia je potrebný súhlas 3/5 väčšiny všetkých poslancov. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu a dovolím sa do nej rovno prihlásiť, pretože považujem ešte za potrebné dodať to, že akým spôsobom sme prišli k tomuto návrhu. V minulosti nás oslovili obyvatelia, ktorí používajú motocykle na prepravu s tým, že teda majú problém s parkovaním, že v tej lokalite nie je nejaké vhodné, ideálne prekryté miesto, prípadne vyznačené parkovacie miesta pre motorky. V rámci toho, akurát v tom čase sme sa dozvedeli, že máme takúto garáž k dispozícii a keďže vlastne tí obyvatelia sú z danej lokality, tak sme im ako otvorili možnosť, že či by im toto nevyriešilo problém. Oni s tým súhlasili a teda v mene jedného z nich teda podali žiadosť o nájom toho garážového statia. Rovnako treba povedať, že to garážové statie má veľmi zvláštne rozmery, čiže ono nie je ani nejak ideálne využiteľné na nejaký iný účel. Teda tie motorky sú tam ideálne. To je všetko za mňa. A vidím, že nikto iný sa neprihlásil. Tak poprosím opäť návrhovú komisiu o prednesenie uznesenia. Návrh uznesenia, takže miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač za A schvaľuje nájom nebytového priestoru garážové státie, ďalej v zmysle textácie, za sadzbu nájomného vo výške 90 eur na meter štvorcový na rok, ďalej v zmysle návrhu na dobu určitú 3 roky, ďalej v zmysle návrhu pánu Martinovi Somberskovi bez pripomienok. Ďakujem pekne. Prosím o hlasovanie miestneho zastupiteľstva k tomuto bodu. Kto je za? Ďakujem. Konštatujem, že všetci prítomní. Ešte máme ďalšie otázky. Nech sa páči. Ďalej A1 konštatuje, že predmetný nebytový priestor vo vlastníctve mestskej časti je dlhodobo bez využitia zodpovedajúceho stavu a povahe nebytového priestoru a jeho odplatným prenájmom dochádza k zefektívnemu nakladania s nehnuteľným majetkom mestskej časti bez pripomienok. Tak opäť poprosím o hlasovanie. K tomuto uzneseniu konštatujem, že opäť všetci za a tým pádom sme tento bod uzavreli. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Prechádzame k bodu číslo 9, ktorým je vyhodnotenie obchodnej verejnej súťaže na nájom nebytového priestoru situovaného na prízemí v stavbe so súpisným číslom 6543 zdravotné stredisko Lamač, Malokarpatské námestie 2, Bratislava za účelom poskytnutia lekárenskej starostlivosti vo verejnej lekárni. Opäť poprosím spracovateľa tohto materiálu, pána magistra Tomáša Penzeša, aby nám tento dokument uviedol. Ďakujem pekne. Ku genéze vyhlásenia obchodnej verejnej súťaži poviem teda, že uznesením číslo 56 z roku 2022 /8 poslanci miestneho zastupiteľstva mestskej časti na júnovom zasadnutí v roku 2022 rozhodli o predĺžení doby nájmu súčasnému nájomcovi, ale zároveň zaviazali budúce miestne zastupiteľstvo na vyhlásenie obchodnej verejnej súťaže na prenájom tohto nebytového priestoru. Udialo sa tak na júnovom zasadnutí v roku 2023 príslušným uznesením, ktorým boli schválené súťažné podmienky obchodnej verejnej súťaže, ktorá prebiehala do 4. septembra 2023. Dokedy bolo možné doručovať obálky so súťažnými návrhmi. Čo sa týka teda
základných ustanovení, teda súťažných podmienok, je možno, že potrebné povedať, že súčasťou kritérií na hodnotenie bola ponúknutá cena za meter štvorcový a rok. Kritérium ceny malo váhové kritérium 100%, to znamená, bolo jediným kritérium. V zmysle doručených súťažných návrhov bola zostavená zápisnica do zasadnutia komisie na posúdenie formálnych náležitostí doručených súťažných návrhov. Táto zápisnica je súčasťou materiálu. V zmysle súťažných podmienok obchodnej verejnej súťaže miestne zastupiteľstvo na svojom septembrovom zasadnutí buď schváli víťaza, alebo rozhodne teda o neprijatí ani jedného zo súťažných návrhov. Súčasťou zápisnice, keď sa k nej vrátim z otvárania ponúk, je informácia o zozname navrhovateľov, ktorí predložili súťažné návrhy v stanovenom termíne. Bolo ich 7. Zápisnica je súčasťou materiálu. Po schválení príslušného uznesenia budú výsledky tejto súťaže zverejnené na adrese webového sídla Lamač.sk a všetci uchádzači budú písomne vyrozumení o výsledku tejto obchodnej verejnej súťaži v termíne v zmysle súťažných podmienok. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja. Predtým otvorme diskusiu k tomuto bodu, ale teda len chcem povedať, že máme do diskusie prihláseného aj, myslím, že konateľa víťaznej spoločnosti, ktorý by teda prípadne vedel zodpovedať na nejaké otázky, ktoré by boli. Tak sa najprv pýtam zastupiteľstva, či sa niekto chce prihlásiť k tomuto bodu a ak nie, tak dáme možnosť vystúpiť občanovi, ak s tým budete súhlasiť. Takže poprosím vás o súhlas s vystúpením občana. Kto je za? Všetci za. Nech sa páči. Moje meno je Rastislav Moskovič a predstavil som sa, že pokiaľ by boli nejaké otázky, vzhľadom k tomu, že sme aj písomne ako spoločnosť odpovedali na dopyt zo strany mestskej časti na vysvetlenie, ja by som to len chcel viesť možno trošku na správnu mieru. Väčšinou všetky súťaže, ktoré sú na prenajmy priestorov pre verejnú lekáreň, tak sú zakladané projektové spoločnosti alebo funglnové SROčky. Súvisí to so zákonom o lieku, ktorý definoval, že vlastne v SROčke môžete mať len jednu lekáreň. Tým pádom sa nedá dať ponuka zo žiadnej funkčnej lekárne a rovnako by nebolo správne, keby sa tam predložila nejaká spoločnosť, ktorá podniká v inom segmente, či zo stavebnej firmy alebo odkiaľkoľvek inakadiaľ. A ja som len, tak ako sme napísali v tom krátkom stanovisku, chcel povedať, že sám vlastním 3 lekárne, v 2 sa ešte podielam na spolumanažmente. Náš ročný obrad je tam cez 4 milióny eur a som veľmi rád, že sa mi tu podarilo nájsť tento priestor v Bratislave, pretože všetky sú mimo bratislavské. Ja som vyrastal v Lamači do svojich 30 rokov, som odtiaľto, tak ma to potešilo, bývam nedaleko v Záhorskej Bystrici, takže v pohode. Ďakujem pekne. Aj my ďakujeme. Opäť teraz sa pýtam, či sa niekto hlási do diskusie. No, čo sme vlastne diskutovali, že ohľadom otváracích hodín, že či by sa nedalo to, potom by sme zaviazali pána starostu vyrokovať od 7:30, že by sa otváracie hodiny týždni a v sobotu, že či by mohla byť lekáreň tiež otvorená. Ja si myslím, že dá sa o tom rozprávať, možno aj na druhú stranu otázka, ja neviem do akej miery alebo do ako dlho tam sú lekári, ale že lebo máme také skúsenosti, že napríklad v niekde tom zdravotnom stredisku, vedľa ktorého máme lekáreň, keď lekári končia, povedzme niektorí o 15:30, sme tam do 17:00, tam už nikto viac menej ako keby nepríde, možno maximálne jeden človek a že či by sme to potom teoreticky, ak tu bude lekár, aj náš záujem je, aby sme tu boli, pretože chceme, aby tí ľudia chodili k nám a nešli niekam inam a že ak by tu lekári povedzme končili, ja neviem, príklad poviem o 16. o 17., že či by sme my mohli povedzme tú dobu nemať do 18. a samozrejme o to skôr začneme. Pre nás robí to samozrejme finančné náklady, lebo musíme mať dvojsmennú prevádzku, viacej zamestnancov a otvorene v Bratislave je ťažko zháňať magistrov a aj tie platy dneska vyskočili veľmi vysoko, ale my sme ako ochotní, máme záujem, aby to fungovalo.
Soboty? V podstate záleží to na tom, že ak by to bolo, ako my to veľmi radi urobíme, my máme záujem aj, proste máme otvorené v soboty tie lekárne, ktoré fungujú, ak tam budú chodiť ľudia, ak to proste bude ten pohyb ľudí, tak je to, budeme predávať proste kedykoľvek, akože to je naše primárny cieľ, nemáme s tým problém, vieme sa rozprávať, ak sa o tom dá proste takto diskutovať, veľmi sme radi, ako veľmi otvorene. Ďakujem veľmi pekne. V predchádzajúcom vystúpení som občanek povedal, že toto nie je určená diskusia, ale myslím si, že to bolo dôležité, aby sme si ešte vyjasnili nejaké veci, takže vám ďakujem. Ak teda nik iný nie je prihlásený do diskusie, upozorňujem, že sme v režime... Dobre, na nič. Dobre, nie sme v osobitnom zretele, teda konečne po dlhých rokoch, ale sme v klasickom režime vyhodnotenia verejnej obchodnej súťaže, čiže poprosím návrhovú komisiu, aby predniesla uznesenie k tomuto bodu. Návrh na uznesenie miestneho zastupiteľstva Mestskej časti Bratislava Lamač zo dňa 29. k vyhodnoteniu OVS nájomne bytového priestoru situovaného na prízemí stavbe súpisné číslo a tak ďalej na základe teda predloženého návrhu. Miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač po A schvaľuje za víťaza obchodnej verejnej súťaže vyhlásenej uznesením číslo 44/2023/9 zo dňa 21.6.2023 spoločnosť Zdravie Trnavka SRO so sídlom na Bukureštská 81104 Bratislava. Bez pripomienok. A osobitne, alebo B ideme ešte? No, dajme to. Po B. Žiada starostu Mestskej časti Bratislava Lamač uzavrieť nájomnú zmluvu s víťazom obchodnej verejnej súťaže v súlade s jej podmienkami bez pripomienok. Ďakujem pekne, poprosím zastupiteľstvo o hlasovanie, kto je za takto prednesené uznesenie. Konštatujem, že všetci prítomní poslanec a poslankyne sú za, nikto sa tým pádom nezdržal a nikto nebol proti. Dobrý deň. Prechádzame teda k bodu číslo 10, ktorým je návrh na vyhlásenie voľby miestneho kontrolóra Mestskej časti Bratislava Lamač. Opätovne poprosím spracovateľa tohto bodu alebo podkladom k tomuto bodu pána magistra Tomáša Penzeša o úvodné slovo. Ďakujem pekne. 8. septembra 2023 bola Mestskej časti Bratislava Lamač doručená písomnosť označená ako vzdanie sa funkcie, ktorou sa súčasný pán miestny kontrolór Mestskej časti vzdal svoje funkcie. Funkcie sa vzdáva k dátumu 30. septembra 2023. V zmysle príslušných ustanovení zákona o obecnom zriadení zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky je povinnosťou miestneho zastupiteľstva vyhlásiť novú voľbu miestneho kontrolóra. Platí v zásade, že okrem možnosti vyhlásiť túto voľbu kontrolóra má obec aj možnosť stanoviť náležitosti prihlášky na voľbu miestneho kontrolóra. Všetky tieto ustanovenia sú súčasťou uznesenia. Termín konania voľby miestneho kontrolóra sa navrhuje na deň 29.11.2023. Jedná sa o riadne novembrové zasadnutie miestneho zastupiteľstva. Pracovný úväzok miestneho kontrolóra sa stanovuje ako 1/3 stanoveného pracovného času. Rovnako tak súčasťou návrhu uznesenia je určenie náležitosti prihlášky kandidátov na výkon funkcie, okrem teda štruktúrovaného profesijného životopisu a dokladov súvisiacich so vzdelaním, je to aj predloženie koncepcie výkonu funkcie a rovnako tak súhlasov s spracovaním osobných údajov a náležitostí súvisiacich s výpisom z registra trestov. Odovzdanie prihlášky sa navrhuje najneskôr do 16.11.2023 do 14.00. Čo sa týka tohto dátumu, je stanovený v zmysle paragrafu 18a odsek 2 zákona o obecnom zriadení, to je najneskôr 14 dní pred konaním samotnej voľby.
Rovnako tak súčasťou uznesenia je odporúčanie miestneho zastupiteľstva k prezentácii na verejnom vypočutí. Verejné vypočutie sa uskutoční v zmysle predloženého návrhu uznesenia 27.11.2023 a voľba v zmysle príslušných ustanovení rokovacieho poriadku sa uskutoční tajným hlasovaním. Ďakujem pekne. Ďakujem za úvodné slovo. Otváram diskusiu k tomuto bodu. Pani poslankyňa Kryšová. Ďakujem za slovo. Chcela by som sa opýtať v súvislosti s časťou D, to znamená pracovný úväzok, ktorý je vlastne jednotretinový, termín nástupu do práce, že či je možné teda tomuto na 1.2024 dať najneskôr slovíčko. Samozrejme. V takomto prípade asi to správame, si zjednodušme situáciu a bereme z toho autoremedúrov, to znamená, že rovno upravujeme tento materiál v tomto znení a bude tam doplnené najneskôr do. Ďakujem. Pán kontrolór Slovasi? Áno, tak ja nemám pripomienky, aby som touto cestou chcel poďakovať za všetkým za prejavenú dôveru a spoluprácu počas 4 rokov, ktoré sme spolu strávili. S väčšinou z vás, aj z miestneho úradu s kolegami, aj poslancami, a určite pani noskou, pánu starostom, ktorý opäť poslancom. Dobre sa mi spolupracovalo, myslím, že aj úrad má kvalitných zamestnancov a dlhodobých, stabilných, čo je vidno na tom rade, takže chcem toto formou poďakovať a teda končím z nejakých svojich dôvodov, takže prajem novému kontrolovi veľa úspechov. Ak bude niečo treba, samozrejme, tak budem k dispozícii. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme a vážime si tiež aj hodnotenie našej práce. Dobre, tým pádom uzatváram diskusiu a prosím návrhovú komisiu s tým, že pripomínam, že upravíme teda to uznesenie tak, ako sme sa dohodli. Áno, a môžem ho predniesť ako celok? Dobre. Takže miestne zastupiteľstvo Mestskej časti Bratislava Lamač po A berie na vedomie informácií o vzdati sa funkcie miestneho kontrolóra v zmysle predloženého návrhu. Po B vyhlasuje termín, teda bez pripomienok. Po B vyhlasuje termín konania voľby miestneho kontrolóra Mestskej časti Bratislava Lamač na deň 29.11.2023 bez pripomienok. Po C poveruje starostu Mestskej časti Bratislava Lamač, aby zabezpečil uverejnenie vyhlásenia voľby miestneho kontrolóra v zmysle predloženého návrhu bez pripomienok. Po D schvaľuje pracovný úväzok miestneho kontrolóra v Mestskej časti Bratislava Lamač na kratší pracovný čas v rozsahu 1/3 pracovného úväzku v zmysle predloženého návrhu s tým, že po druhé termín nástupu do práce najneskôr najbližší pracovný deň po dátume 1.1.2024 bez pripomienok. Po E určuje predpoklady na výkon funkcie miestneho kontrolóra ďalej v zmysle predloženého návrhu. Po druhé náležitosti prihlášky kandidátov v zmysle predloženého návrhu. Po tretie odovzdanie písomnej prihlášky kandidáta v zmysle predloženého návrhu. Po štvrté termín otvárania obálok kandidátov na výkon funkcie na deň 16.11.2023 po 14. hodine bez pripomienok. A po štvrté po F poveruje starostu Mestskej časti Bratislava Lamač v zmysle návrhu bez pripomienok. Po G odporúča dĺžku času na prezentáciu každého z jednotlivých kandidátov v zmysle návrhu bez pripomienok. Po H schvaľuje spôsob vykonania voľby miestneho kontrolóra v zmysle návrhu bez pripomienok. To je všetko. Ďakujem za prenesenie uznesenia. Poprosím o hlasovanie k tomuto bodu, kto je za. Konštatujem, že všetci prítomní za, tým pádom sa nikto nezdržal, nikto nebol proti. Prechádzame na bod 11, ktorým sú informatívne správy A až D. Ide o informatívne správy o rozpočtových opatreniach starostu Mestskej časti Bratislava Lamač, o postupoch prác na upravenom návrhu územného plánu zóny Zečak Bratislava Lamač, o memorande o poskytnutí nepeňažného nájomného formou poskytnutie ľadovej plochy na obdobie september až december 2023 so spoločnosťou ZLL Sport SRO
a za D o výstupoch z odborných komisí zriadených pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Lamač. Dáme k tomu asi nejaké úvodné slovo. Pani Pretensku poprosím určite k tým rozpočtovým opatreniam. 3.7.2023 bolo vykonané rozpočtové opatrenie starostu v zmysle prijatých zásad hospodárenia s finančnými prostriedkami v mestskej časti. V rámci presunov boli vykonané viaceré zmeny dotýkajúce sa aj príjmovej časti rozpočtu, ako aj výdavkovej časti rozpočtu. V rámci príjmovej časti rozpočtu išlo o prenesený výkon štátnej správy v oblasti školstva, kde prišlo k transferom smerom na základnú školu, materskú školu, čo je zohľadnené aj na výdavkovej strane rozpočtu. Okrem toho v rámci výdavkovej časti rozpočtu boli zrealizované presuny v rámci kapitálových výdavkov, ktoré sú bližšie zadefinované v samotnej tabuľke k rozpočtovému opatreniu starostu. V rámci daných presunov, ktoré boli zohľadnené potom už aj v tretej úprave rozpočtu, vidíte všetky zmeny, bez toho, aby podliehali tieto zmeny k výsledku hospodárenia. To znamená, že výsledok hospodárenia zostal v rámci rozpočtu nezmenený. Navyšovali sa len finančné prostriedky v rámci príjmov, ktoré boli zohľadené aj v oblasti výdajov. Tak ako návrh tretej úpravy rozpočtu, tak aj toto rozpočtové opatrenie bolo predložené aj na rokovanie finančnej komisie, aj s podrobným predpokladom výdavkov a zároveň aj príjmov do konca roka. Ďakujem veľmi pekne. Navrhujem, aby sme potom hlasovali spoločne o všetkých týchto bodov, čiže si prejdem všetky informačné alebo informatívne správy. Ďalšou správou je informatívna správa o postupoch prác na upravenom návrhu územného plánu zóny Zečák Bratislava Lamač 9/2017. Súčasťou tohto materiálu je teda hlavne záverečné stanovisko okresného úradu odboru starostlivosti o životné prostredie, oddelenia ochrany prírody a vybraných zložiek životného prostredia k teda územnému plánu zóny Zečák. Je to hutný materiál, ktorý má 81 strán a teda hlavne si dovolím upriamiť pozornosť na teda záverečné časti, kde sú vymenované návrhy, ktoré by sme mali zohľadniť v prípade teda ďalšej úpravy tohto strategického dokumentu. Rovnako v dôvodovej správe uvádzame nejaký ďalší postup, ktorý by sme chceli dodržať, ktorým je teda vyhodnotenie pripomienok s predpokladnými termínmi, predloženie týchto pripomienok na rokovanie miestneho zastupiteľstva, dorokovanie schválených pripomienok s dotknutou verejnosťou a orgánmi štátnej správy a potom teda ten ďalší postup tam vidíte uvedený ďalej, potom už zase to bude v rukách inštitúcií, kde sme zvyknutí čakať niekoľko dlhých mesiacov na potom tie ďalšie procesy, keď už bude vlastne vyhotovený ten územný plán Zečák v nejakom čistopise. Toľko k tomuto bodu. Potom máme časti C informatívnu správu o memorande o poskytnutí nepeňažného nájomného formou poskytnutia ľadovej plochy. K tomu tiež si dovolím ja vlastne uviesť tento materiál. Ide o výstup z niekoľkých rokovaní s vlastníkom zimného štadióna, ktorý teda je umiestnený na ploche, ktorá je v vlastníctve mestskej časti Lamač. V prípade stavby tohto štadióna bola uzavretá zmluva medzi mestskou časťou a danou spoločnosťou a s príslušnými dodatkami, pričom sme považovali za potrebné nejakou formou memoranda upresniť tie podmienky využívania tej plochy tak, aby sme dospeli poprvé k pravidelným časom využívania ľadovej plochy v prípade verejného korčulovania, aby si vedeli naši obyvateľia zvyknúť na tieto pravidelné termíny. Zároveň časť tohto nepeňažného plnenia
presúvame na podporu mládežníckeho športu, v tomto prípade teda hlavne HC Lamač, ktorí teda budú časť týchto kapacít využívať. Pravdepodobne, alebo teda cielime k tomu, že v rámci ďalších rokovaní budeme diskutovať o dodatku k tej zmluve, ktorý by teda vyjasnil potom ďalšie fungovanie do budúcna a tento dodatok, ak všetko pôjde dobre, by sme radi predložili na novembrové zastupiteľstvo. Toto memorandum je vlastne čiste o tom, ako budeme fungovať do konca tohto roku. A potom tam máme v časti D vlastne informatívne správy o výstupoch z odborných komisí zriadených pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Lamač. To neviem, či tam je potrebné nejaké úvodné slovo. Myslím, že tu máme všetkých členov týchto komisí, takže tam asi netreba nič dodať. Otváram teda diskusiu k bodu číslo 11. Pani poslankyňa Šimončičová. Ja by som sa chcela spýtať, či by bolo možné, pokiaľ budú nejaké ďalšie rokovania alebo stretnutia ohľadom územnej plány zóny Žečák, aby som bola teda prizvaná, tak ako prípadne pri rokovaniach s firmou BES je prizvaná pani Krišová, ktorá sa v tejto veci angažuje, tak rovnako by som k tejto téme bola rada, keby som mohla byť prizvaná, tak ako som už na prvom zastupiteľstve vás o takéto veci žiadala. Samozrejme, nie je to problém. My už sme jedno takéto stretnutie vlastne so spracovateľom a odborne spôsobilou osobou mali, čiže v prípade teda ďalšieho stretnutia vás na toto stretnutie prizveme. Ďakujem. A tým uzatváram možnosť diskutovať o tomto bode a prosím návrhovú komisiu, aby dala hlasovať o bode 11 ako celku. Návrh na uznesenie 11a, miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Lamač berie na vedomie informatívnu správu o rozpočtových opatreniach starostu mestskej časti Bratislava Lamač bez pripomienok. 11b, miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Lamač berie na vedomie informatívnu správu a doručené záverečné stanovisko o posúdení strategického dokumentu územný plán zóny Žečák Bratislava Lamač bez pripomienok. 11c, miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Lamač berie na vedomie memorandum o poskytnutie nepeňažného nájomného formou poskytnutia ľadovej plochy na obdobie september 2023 až december 2023 so spoločnosťou ZLL-Sport SRO so sídlom Bolínska 23/A v Bratislave bez pripomienok. A 11d, miestne zastupiteľstvo mestskej časti Bratislava Lamač za a odvoláva inžiniera Antonína Masaryka z funkcie člena Komisie financií, legislatívy a podnikateľských aktivít bez pripomienok. A po B, berie na vedomie informatívnu správu o výstupoch z odborných komisí zriadených pri miestnom zastupiteľstve mestskej časti Bratislava Lamač bez pripomienok. Ďakujem veľmi pekne. Poprosím o hlasovanie k tomuto uzneseniu, kto je za. Konštatujem, že všetci prítomní za. Ďalším bodom číslo 12 je bod rôzne, pričom súčasťou tohto bodu je aj vystúpenie verejnosti. Navrhujem preto, alebo teda vyhlasujem preto prestávku do 10:30, čo je teda tradičný termín pre vystúpenie obyvateľov. Ďakujem pekne. Ďakujem. Po krátkej prestávke pokračujeme bodom číslo 12, teda bodom rôzne. A keďže nemáme prihlásených občanov, tak otváram diskusiu k bodu rôzne. Nech sa páči, pani poslankyňa Šimončičová. Ja by som sa chcela spýtať a zároveň aj nadviazať na vašu správu, teda z druhého bodu, kde ste teda informovali o nejakom vašom tom dianí týkajúcu sa dopravy. Viem, že teda aj minula som to, že ste povedali, že sumarizujete situáciu v doprave, čo sa týka zmeny organizácie dopravy autobusov, ktoré sa udiali v rámci celej Bratislavy, ale teda samozrejme, že sumarizujete to, čo sa týka iba Lamača.
Sú tu podnety od občanov naozaj, že nejaká veľká nespokojnosť s tou 30-kou, ktorá v podstate prechádza napríklad Brančovičovou ulicou bez toho, aby tam dochádzalo k nejakej obslužnosti tej ulice. Okrem toho, že aj bez tak v podstate tá 30-ka zastavovala dolu pri Panklovi a na Koničnej autobusov, len teda neprechádzala a nemala tranzit cez Brančovičovú ulicu a je aj teda kopec iných podnetov, tak som sa chcela na margo tohto spýtať, že dokedy je možné tieto podnety zasielať na mestskú časť, či je nejaký teda termín. A zároveň sa chcem spýtať, že ste si na poslednom zastupiteľstve osvojili, že teda urobí sa nejaké stretnutie na nejakú takú peknú jeseň, alebo ako ste to povedali, že teda s obyvateľmi, aby sa riešila celkovo dopravná situácia týkajúci sa troch základných tém v rámci dopravy, jedno teda parkovacia politika, jeden tranzit a jedno teda MHD. Tak sa chcem spýtať, že či už máte nejaký termín. Ďakujem za otázku. Ospravedlňujem sa, ak teda to bude zo šírky, lebo naozaj je toho veľa. V prípade MHD my sme vyzvali obyvateľov, aby posielali primárne svoje podnety a otázky na dopravný podnik a na magistra. Dopravný podnik je teda prevádzkovateľom MHD, magistrát je objednávateľom výkonov, s tým, že sme ich pekne poprosili, aby nám na vedomie vždy posielali svoje podnety, pričom my si ich tiež sumarizujeme, dáme dokopy dokument so všetkými pripomienkami. Samozrejme, na niekoľko etáp sme zaslali aj naše pripomienky. Na začiatku, keď bol ten návrh predstavený, ktorý bol teda odlišný od tej realizácie, na základe aj našich pripomienok sa potom ten systém, s ktorým teraz žijeme, upravil. Teda v časti k lepšiemu, ale samozrejme nezohľadnili sa všetky pripomienky, ktoré tam boli. Tam je dôležité povedať, prečo sa tá zmena udiala. Jedna vec je, že dopravný podnik priebežne každoročne optimalizuje spoje, pozerá sa na dáta a snaží sa nastaviť tú obslužnosť tak, aby bola aj finančne efektívna. Je to taká obojsečná zbraň, na jednej strane každý chce, aby fungovala samospráva efektívne, aby keď vie niekde ušetriť financie a použiť ich potom na nejaké iné účely, aby to tak bolo. Na druhej strane je verejná doprava asi jedna z najkľúčovejších oblastí v prípade samosprávnych kompetencií Bratislavy a akékoľvek zmeny sú poprvé automaticky zlé a po druhé, keď sú aj teda reálne zlé, tak to ľudia vnímajú veľmi citlivo. Čiže my máme set pripomienok, ktorý sme zaslali a ktorý ako keby, že naďalej na ňom môžem povedať, že trváme. Máme odpoveď na tie naše pripomienky formou, kde nám vyčíslili, že ak by sa udiala táto zmena, znamenalo by to toľko a toľko financií a vo finále potom ako keby, že kľúčové slovo v tomto na konci dňa má magistrát. Všetci vieme, čo sa nám stalo v novembri a v decembri tohto roku, kde samosprávne zobrali zhruba 8% z podielových daní tým tzv. Rodinným balíčkom, pričom v prípade Bratislavy sa jedná o zhruba sumu 40 miliónov eur. Časť týchto peňazí teda musí ušetriť aj dopravný podnik, časť z tých peňazí sa sanovalo čiastočným zvýšením o infláciu cestovného a teda časť optimalizáciou spojov. Čiže my máme presne vyčíslené všetky tie kroky, čo znamenajú a čo ušetrili a keby sme to chceli vrátiť do nejakého módu, tak zase spätne koľko peňazí by to bolo naviac. Ja osobne zastávam názor ten, že nemôžeme sa na všetko pozerať iba cez peniaze, keď logicky tú obslužnosť treba zaplatiť, ale treba sa na veci pozerať aj z pohľadu kvality života. Toto je krásny príklad tohto, je prejazd 30-ky cez Brančovičovu, pričom jedna z tých našich pripomienok je aj ten počet tých spojov, ktorý dnes medzi Patronkou, alebo teda v minulosti, alebo ideálne aj do budúcnosti medzi mostom SNP a Lamačom premáva.
Momentálne je to raz za pol hodinu. My žiadame, aby to bolo v 15-minútových intervaloch, tak ako je to v prípade tej časti 30-ky medzi Lamačom a potom Dubravkou. Samozrejme následkom toho by bolo, ak by sa zachovala súčasná trasa, teraz zdvojnásobenie počtu tých prejazdov, čo by ešte viac vyvolalo proste negatívne reakcie tých obyvateľov. My sme vysvetľovali, že Vrančovičová ulica je veľmi špecifická lokalita, kde je pomerne úzky chodník a vlastne fasády domov sú hneď na hranici tej ulice a teda prejazdy autobusov, ktoré sú logicky väčšie a niečo hlučnejšie, tak viacej vplývajú na nejakú tú pohodu tých obyvateľov. Čiže súčasne okrem toho, že žiadame zvýšenie frekvencie tohto spoja v tejto časti, zároveň žiadame aj úpravu tej trasy vlastne v tej pôvodnej trase, po akej 30-ka premávala. S tým, že rovnako navrhujeme rozdelenie tej linky na dve linky, teda v časti medzi mostom SNP a Lamačom by to bola 30-ka a v časti medzi Lamačom a tou Dubravkou cez Tebory by to bola buď 123 alebo 130-ka. Tá nová trasa na jednej strane teda ako keby, že tá argumentácia, ktorej ja ako rozumiem, že šetrí financie, lebo je to menej kilometrov, menej nafty a tak ďalej. Na druhej strane nám vyvolala chaos v tom, že človek doteraz v Lamači, hlavne teda na ulici Podhaj, keď išiel do mesta, tak logicky čakal na jednej strane tej ulice a všetko v zásade, alebo tie spoje, ktoré išli do mesta, išli proste z tej zástavky. Dnes napríklad tu na zastávke Podhaj to máme tak, že ak ideme 60 rokov, ideme na zastávku smerom dole, ak chceme ísť na 30, síce veľmi podobným smerom ideme na zastávku hore. Čiže tam toto nepovažujeme za komfortné riešenie a ten náš akoby návrh je návrat proste toho prejazdu potom Podhaj. Logicky samozrejme potom máme ľudí z Podhaja, ktorí akoby hovoria, že no ale tak zasa ako prečo nám to tu má jazdiť a tak ďalej. Čiže ako ono je to také, že nikdy nebude nikto spokojný a my aj v spolupráci s dopravným podnikom a mestom sa potrebujeme dostať do situácie, kde proste nájdeme najoptimálnejšie z zlých riešení, ale z tých riešení, ktoré k dispozícii sú. Dohoda a prísľub je taký, že dopravný podnik si chce zanalyzovať tieto zmeny v mesiacoch september a október. Prečo nie iba v septembri, ale aj v októbri je, že oni potrebujú vidieť časť tej dopravy v časoch, kedy nastupujú vysoké školy, ktoré teda ako keby, že generujú viacej cestujúcich, čiže ešte požiadali, že potrebujú aj tie dáta za október, potom ich vyhodnotia a následne sú pripravení znova po dohode s objednávateľom, ktorý to má financovať s mestom, sú pripravení rokovať o úpravách. My sme ich požiadali za mestskú časť, aby teda koncom októbra bolo verejné stretnutie, kde si dopravný podnik aj odprezentuje tie zmeny, tie dôvody k tým zmenám, dáta z tých zmien. My si odprezentujeme proste naše pohľady na to tým, že tu žijeme a vypočujeme si ako návrhy obyvateľov. A výstup z takéhoto stretnutia bude opäť potom ako keby, že podkladom k úprave ďalšej nejakej prevádzky MHD. Čiže ten termín, ak sa pýtate na termín, my ho očakávame niekedy koncom októbra, ponúkli sme tu na naše kino a teda vždy, keď mám rokovanie k téme doprava, či už s magistratom, s dopravným podnikom, tak im ten termín pripomínam a teda my sme pripravení ho zorganizujeme tak či tak. Hej. Neviem, či ešte niečo k MHD. Napríklad jeden z tých pôvodných plánov bol, aby tá 30-ka v tej trase Patrónka Lamač premávala aj ulicou Podzečákom. Tam sme mali veľmi silný odpor obyvateľov, ktorí dlhé roky žiadajú upokojenie tej dopravy a teda si nevedeli predstaviť, že by tam zrazu teda chodilo tých 60 spojov hore-dole, teda jedným smerom aj druhým smerom počas dňa. Čiže tam sme sa dohodli s dopravným podnikom, že sa tá trasa zachová tak, ako teraz vlastne funguje, s tým, že tu Vrančovičovu budeme riešiť v prípade teda ako tej úpravy v novembri. To, čo robíme my, je, že sledujeme tú náväznosť prestupov, sledujeme naplnenosť linky 37
To, čo zatiaľ máme zaznamenané, nie je to dátami podložené, my žiadame dopravný podnik potom o dáta aj zo ščítačov, my sme to vedeli porovnať, je, že medzi teda Záhorskou Bystricou a Lamačom sú ako logicky každé ráno zápchy a to vyvoláva zdržanie aj v prípade MHD, keďže tam nie je samostatný buspruh a vlastne kým tie autobusy hlavne ráno prídu na tie lamačské zastávky, tak vlastne ten grafikon je rozbitý a veľmi často sa stáva, že prídu aj 3 autobusy behom nejakých 1 alebo 2 minút, pričom ten prvý je preplnený a tie ďalšie 2 sú vlastne prázdne. Hej, čo nám teda dáva ten argument, že tak viete, ten prázdny, ktorý teda chodí, by pokojne mohol byť ako tá posilnená 30-ka, ktorá by chodila aj pod most CNP. Čiže my si pripravíme nejaký set argumentov, ktoré chceme využiť aj pri tých jednaniach, aj pri tom verejnom stretnutí a ako dúfame aspoň v nejaký kompromis s tým, že asi momentálne si myslím, že najlepšie bolo robiť nič, hej, aj keď teda ten spúšťač tej zmeny je šetrenie financií, ale z toho, čo teraz mám navnímané, je, že tá zmena nejakým spôsobom nebola na prospech tej obslužnosti v prípade našej mestskej časti. A len zopakujem, že samozrejme nie sme jediná mestská časť. Záhorská Bystrica má s tými zmenami problém, ale napríklad aj Ružinov, kde došlo k kompletnému zrušeniu nejakej linky alebo skracovaniu liniek. Toľko asi k tomuto. A čo sa týka ako keby iného druhu dopravy, to znamená zase tých tranzitov a usporiadania ako keby že ďalších vecí, tak my sme mali ako minulý týždeň také čiastkové stretnutie s obyvateľmi lokality, nazvem to Lediny, kde sme sa rozprávali o možnosti organizácie dopravy v tej časti, pričom to bolo veľmi zaujímavé stretnutie, lebo tam zišli ľudia síce z jednej lokality, ale z veľkej časti s protichodnými názormi. Niektorí chcú tú ulicu upokojenú, druhí chcú, aby bola obojsmerná, aby sa rýchlo vedeli dostať z miesta A do miesta B. Niektorí chcú úplne zakázať prejazd cez nejakú časť, iní vlastne nie a tak ďalej. Ale čo teda ja som bol teda potešený je, že na tom stretnutí, keď si takto tí susedia sadnú medzi sebou, tak sme dokázali dospieť k nejakému kompromisu, ktorý my teraz ideme pretaviť k nejakému podkladu k projektu organizácie dopravy, ktorý nám teda dopravný inžinier nakreslí a my sa znova vrátime k tým obyvateľom, tým aktívnym obyvateľom z tej časti a budeme to s nimi ako keby konzultovať, že či toto riešenie je teda pre nich to ideálne. A zároveň ešte teda tam máme ďalšiu vec a to je tá dopravná štúdia rozšírenia Lamačskej z časti Podhaj ani nie po železničnú stanicu, ale až vlastne po ten most ponad železnicu, pod násypom to môžeme nazvať a potom z časti na Alexiho, čiže tam je dopravná štúdia, ktorá sa zaoberá rozšírením tých jazdných pruhov a chodníkov a tak ďalej, čiže tam máme vlastne túto dopravnú štúdiu a v priebehu septembra sa máme stretnúť s magistrátom k tej štúdii, aby sme si teda vyhodnotili tie varianty, ktoré sú tam navrhnuté, ktoré sú veľmi podobné, ale sú dve a posunuli sa ďalej teda k tomu, aby v rozpočte na budúci rok boli financie na projektovú dokumentáciu, lebo tá následnosť je taká, že sa robí dopravná štúdia, potom sa robí projektová dokumentácia a potom sa naháňajú peniaze na realizáciu, čo je tá najťažšia časť. Vidíme v prípade Harmincovej, že to niekedy trvá že extrémne dlho, pričom ale Harmincová bol hlavný problém s pozemkami. V tejto časti, v prípade rozšírenia Lamačskej, tých problémov s pozemkami je minimum, tam vlastne väčšinu parciál na rozšírenie je v majetku hlavného mesta, časť je železnice a myslím si, že tam sa ako keby, že bude vedieť mesto so železnicami nejakým spôsobom dohodnúť. Spomínam tento projekt kvôli tomu, že tam je potom nádej, že to zasa odľahčí ten nápor na tie vnútorné časti, lebo veľká časť toho tranzitu vlastne vzniká tak, že keď je zápcha na tej Lamačskej, tak ľudia aj napriek zákazovým značkám odbočujú do tej lokality tých rodinných domov. A zároveň posledná vec je, že samozrejme logicky teraz po tom vyznačení tej zóny so zákazom tranzitu máme tlak od miestnych obyvateľov, aby tam bola vykonávaná často kontrola, čo je teda úloha mestskej polície a tam máme dohodu, že 2 až 3 krát do týždňa by sa tam mali objavovať ráno alebo po obede. Ja si teraz budem musieť vyžiadať nejaký prehľad z tých kontrol, ako je tá kontrola vykonávaná. Konkrétne včera,
keď pršalo, veľa ľudí používa auto ako dážniky, tak tam bol ako keby že extrémny tranzit a logicky tam bolo že obrovské množstvo tých ľudí, ktorí ani nie sú, že ani nie že z tej lokality, ani nie že z Lamača, ale ako úplne že z mimo. Takže tam je ako potrebné už potom len na to riešiť nejakými kontrolami a represívne. Zabudol som na niečo? Nie, ale keď už v rámci tohto máte takú širšiu rozpravu, čo je pozitívne, a pozitívne je to dobré, aby tí ľudia vnímali, keď si to vypočujú a dozvedeli sa viac o tých veciach a zbytočne sa pre vás neburili, alebo teda viem, že sa robia aj nejaké petície alebo niečo, takže aby vedeli, ktorým smerom sa to uberá. Chcela som sa spýtať aj ohľadom Brančovičovej ulici, že či by sa nedala nejakým spôsobom upokojiť doprava aspoň znížením rýchlosti. Včera z okolností som niečo tak, tým, že som dostala ohľadom tohto podne, tak som spala, že no dobre, kým ideme na zastupiteľstvo, tak som stala asi 15 minút na Brančovičovej okolo pred 9 hodinou a teda za ten čas, čo som tam stála, išlo dosť výrazne, dosť veľa aut, ale nekontrolovateľnou rýchlosťou. Akože to bolo, a to zase plne chápem, a aj presne to, čo ste povedali, problém Brančovičovej ulice je to, že sú malý chodník a hneď sú domy. Že nie je tam ten odstup, ako je na Podhají, ktorá je aj dimenzovaná na autobusy, aj na rýchlejšiu prepravu, aj na všetko, ale táto ulica proste je obslužnosť, aj všetko by malo byť naozaj vzhľadom na rodinné domy upokojené. Ja s vami plne súhlasím, tam ešte do toho vstupuje ten paradox, že posledné 2 roky diskutujeme aj s obyvateľmi Brančovičovej ulice nejaký redesign tej ulice, pričom gro je aj upokojenie dopravy a zároveň sme tam teraz priniesli tú MHDčku, ktorá je teda akože až príliš intenzívna, a keby sme sa dostali na ten interval 15 minút, tak by to bolo ešte vlastne dvojnásobné. Zároveň teda, či toto je ako keby že taký paradox, o ktorom ako my sa aj rozprávame opätovne s dopravným podnikom. V prípade upokojenia dopravy my znova v rámci tých projektov organizácie dopravy pripravujeme zónu 30, ktorá mala zahrňať aj tú Brančovičovú ulicu. Na predminulom stretnutí s obyvateľmi, ktoré máme pred zastupiteľstvom, tak tam bola zaujímavá situácia, kde presne sme my toto ako diskutovali a hovorili sme, že jedna vec je mať dopravné značenie a druhá vec je, že rešpektovať to. A my sme žiaľ krajina, kde proste národné hobby je zákony nerešpektovať a ignorovať a mysleť iba na seba, nie na tých spoluobčanov. Čiže druhá vec je, keď tam dáme tú zónu 30, určite časť obyvateľov rešpektovať bude, hlavne keď to bude vyznačené dobre. Máme teraz príklad zo Segnárov, kde síce zóna 30 je, ale ľudia tam po pamäti jazdia 50-kou a keď sa tam dostanú tie nástrieky zóny 30, tak si aspoň tí slušne uvedomia, aha, však vlastne zóna 30 zabudol som a spomalia. Čiže ako keby jedna vec je dopravným značením vyriešiť tú 30-ku na Brančovičovej. Druhá vec je, ktorá ale že veľmi pomáha, sú tie spomalovače, ktoré sú ale teda kontraproduktívne, lebo niektorí ľudia ich chcú, to je tá klasika v samospráve, niektorí ľudia ich chcú, ideálne ale nie pred svojím domom, ale niekde inde a niektorí ľudia na nich nadávajú, lebo že teda to ničí nápravy, teda podľa ich názoru a tak ďalej, alebo vyvoláva to hluk. Čiže samozrejme aj toto by tam malo podľa mňa ako dospieť ako k riešeniu. Jedného dňa, ak sa dostaneme k riešeniu Brančovičovej stavebne, tak veľmi dobrým riešením bolo to, čo sa vlastne udialo teraz na Ledinách, to znamená ten vyvýšený spomalovač, ktorý tam je, takto sa už riešia bežne križovatky, zasa spomeniem obľúbenú Viedeň. Čiže takýmito opatreniami sa dá upokojiť tá doprava a zároveň čakáme na to, že nový parlament schváli už pripravenú legislatívnu zmenu, ktorá odovzdá alebo prideli kompetencie obciam vykonávať meranie cez objektívnu zodpovednosť, meranie rýchlosti a tým pádom obec cez mestskú políciu môže inštalovať kamery na dohodnuté miesta so štátnou políciou, zaznamenávať tam porušenie teda zákona v prípade rýchlosti a posielať pokuty cez objektívnu zodpovednosť, čo z veľkej časti pomáha ľuďom, alebo pomáha tej situácii, lebo keď už za niečo dostanem 2-3 krát pokutu, tak už si na to ako dávam pozor. Čiže ono je to také komplexné riešenie, ale tú Brančovičovú asi všetci z nás, ktorí ten Lamač vnímajú a žijú v tom, cítia, že by mala byť ako pokojná ulica. Dobre, asi
všetko. No a ešte ale len doplním, že asi teda vy ste aj mysleli ako keby, že druhé stretnutie všeobecne k doprave, lebo toto jedno, o ktorom som ja hovoril, bude k MHD, lebo asi nebudeme mať kapacitu to zmiešať dokopy a potom teda by sme ešte radi spravili samostatné ďalšie stretnutie k tej doprave, kde dúfam, že opäť príde k tomu efektu, ktorý sme mali na tom našom malom stretnutí s tými obyvateľmi Ledín, kde keď sa ľudia budú počúvať, teraz to asi poviem neúplne akože správne, ale teda tí ľudia zo sídliska budú počúvať tie životné príbehy tých ľudí z tých častí, kde ten tranzit majú, tak možno ako keby, že viacej empaticky pochopia, že naozaj čo spôsobuje ten tranzit pre tých obyvateľov. A možno ale aj naopak, že aj tí ľudia z tých častí ako budú počúvať tých ostatných, že im to proste skracuje tú jazdnú dobu. A bude sa dávať na nejaké misky váh a aspoň si budeme rozumieť ako obyvateľia jednej mestskej časti. Ďalšia vec, môžem tomu ešte, že aj naozaj akože teraz ten tranzit, ak sa vyriešil, tak ono cez ten starý Lamač, je to aj pre ľudí zo sídliska, lebo je to vlastne tranzit do lesa, bicyklami, kočikmi a tak, čiže ten priestor sa robí pre ľudí, že sa vytlačajú trošku tie autá z tých zón na to, aby sa to používalo na chôdzu pre turistov, pre kolobežkárov a tak. No. V súvislosti s dopravou nás teda čaká od 1.10. vstupeň, teda platnosť zákona, ktorý zakazuje parkovanie na chodníku, čo je ešte ako keby že ďalšia téma. Našťastie my sme mestská časť, ktorá s tým ako keby bude mať že minimálne problémy, lebo keď dnes parkujú ľudia na chodníku, je to primárne v časti tých rodinných domov, kde teda my predpokladáme, že to parkovanie upracuje tak, že sa bude parkovať na jednej strane ulice. To znamená, že vlastne z tej ulice bude obojsmerná jednoprúhová komunikácia, kde sa tí ľudia vedia navzájom vyhnúť. A ak to teda ako keby, že prirodzene sa neutrasie, no tak potom tam prídeme znova s projektom organizácie dopravy, kde vyznačíme tie parkovacie miesta tak ako je to napríklad na Zlatohorskej, ak sa nemýlim. Ale napríklad v rámci sídliska ten problém v zásade my nemáme žiadny, lebo to parkovanie je vyznačené tak, že sa vlastne na chodníku až na nejaké 2-3 výnimky hore v Zákrute na Studenohorskej vlastne neparkuje vôbec. A tam sa parkovať nemá, čiže ako tam si myslím, že keď bude nejaký postih potom v prípade porušenia zákona, tak bude adekvátny. Pani poslankyňa Klačenská. Ja by som sa chcela spýtať, či nevieme ten semafor na Vrančovičovej nejakým spôsobom vyriešiť, aby boli chodci uprednostnení, lebo už túto tému máme otvorenú dlhšie, ale naozaj, že je to potrebné. Myslím si, že človek v aute, hlavne keď je zlé počasie, vydrží tú chvíľku postať na tom semafore, ale naozaj akože nechať na ulici ľudí stať v daždi. Keď aj stoja auta na červenú, ale teda chodci nemajú zelenú, je podľa mňa veľmi neštandardné. Súhlasím s tým a súčasťou pripomienok aj k zmenám MHD je opäť žiadosť o prenastavenie tej križovatky tak, aby v jednom slede sa hlavne ráno dalo prejsť cez obidva priechody na zástavku. Čiže toto je naša ako keby že opakujúca sa požiadavka a áno, jediné, čo ako keby, že môžeme robiť, je ako vyvíjať tlak, pripomínať to a opätovne to požadovať. Ale ako toto bola jedna z našich principiálnych požiadaviek, na ktorú teda musí zareagovať magistrát ako správca signalizácie. Ale áno, absolútne s tým súhlasím. To je jeden z tých ako keby, že problémov, ktorý tu máme. Zároveň v rámci tých pripomienok aj poukazujeme na to, že niektoré miesta, ktoré sú teraz definované ako tie prestupné uzly, nemajú dostatočnú kapacitu prístrežkov a dokonca v prípade tej zástavky OC Bory, tak tam nie je dostatočná kapacita toho miesta, na ktorom tí ľudia majú čakať na ten spoj. Hej. Tam je teraz veľký prestup medzi 21, 30 a ešte medzimestskou dopravou a tie zástavky nie sú proste dimenzované na ten počet a upozorňujeme na to a pripomíname, že tam je potrebné rozšíriť ten priestor a doplniť prístrežky. Lavičky. To už je súčasť prístrežkov, ale tam. Ďakujem pekne, tým pádom asi uzatvárame bod rôzne, tento bod je bez uznesenia.
prechádzame na bod číslo 13, ktorým sú interpelácie poslancov. Diskusie sa nik neprihlásil, preto môžeme prejsť bodu číslo 14, ktorým je záver programu dnešného zastupiteľstva. Ja sa vám chcem teda poďakovať aj prítomným občanom, ktorí tu boli za účasť a teda teším sa na ďalšie zastupiteľstvo, ktoré bude v novembri, ak nevyskočí niečo dôležité a nebude mimoriadne, ale zatiaľ to vyzerá tak, že by sme sa mali stretnúť koncom novembra. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem.